Pochádzam z Detvy a tam som strávil detstvo. Až do 27 rokov som tam žil. Tam som vlastne poznal, čo je to vlastne výtvarná tvorba. No, najmladší brat začal skôr maľovať. Ja som ho navštevoval a takto vlastne ma pútali tie jeho práce. Rád som oňal olejové farby a tie ma priťahovali a brat si to všimol vlastne, že ma to upútalo, že ma priťahovalo jeho tvorba. Tak vlastne skúsil takto farby mi namiešať a povedal tak, brácho, skús niečo mi namaľovať. Ja som tam proste namaľoval také domčeky. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Prosím, nech sa Chcel by páči. som olejové farby, zvyčajne viete, aké berem. Máme také A cenové sú, A každá farba má inú cenu väčšinou, Inú, lebo no. záleží to Rozumiem. od zloženia tej takže farby. okrova je tu, vidím. Áno, potom máme belovú zinchovú, aj titánovú. Máte viac z týchto belov ešte. Áno, nech sa páči. To máme žltá, to sú Áno. 3, tu Áno. máme oker, tu máme Áno, modrú. modrú, potom toto je tá modro-fialová, či A červeno-fialová. to je bude všetko. Dobre, tie Čiže 3, 50, 5, 8 krát 2,60. A olejčeky ľaňové zvyknete mať? Áno, toto, áno, to je taký nás. To boli roky 86, tak nejak som začal naplno tvoriť a keď ma nakopla takzvané obraz, je povedané z múzea, tak maľoval som a nezastavil som sa, denne som aj 2 obrazy namaľoval. To o ničom farby tieto. To je pre deti. Vodou. Mokrá farba, mokré do mokrého ide ťažko. Nešlo mi to nejak, no a som potom sa dal na temperami som maľoval. A po nejakom čase zase brat prišiel za mnou a ukázal mi, jak sa vlastne techniku ako maľovania tých farieb, jak sa miešajú odtiene. Skúšal som to a proste mi to išlo. Aj teraz ma brat podporuje, príde na návštevu, pozrie si obrazy. On je taký ako kritik menší, čo sa mu nepáči, povie do očí. A samozrejme, ja sa neurazím. To on je vlastne môj učiteľ, tak by som povedal. Vlastne on ma učil, brat ako. Takže ja od neho si to zoberiem a zoberiem to ako na vážne od neho. Nie ako urážku, ale ako upomenutie, aby som bol vlastne pracoval na sebe a vďaka Bohu ja na sebe pracujem, že ja som nekompromisný vlastne voči sebe samému. Každý obraz má teda spomienku ako z minulosti z detstva, hej, ešte taký pubertálny vek. Konkrétne tento obraz, to je vlastne, tu hore obloha je povedzme olej, áno. Tu
To je miešané tempera zmiešaná v oleji. Rieka je tempera. A proste to je taká kombinovaná technika. Tento konkrétny obraz, vlastne, to je môj kraj, kde som žil ako chlapec, sa pamätám, ako keby to bolo prevčerom. A sme chytávali raky, ryby ako chlapci. Pri detve to je vlastne slatina. Tie farby sú inakšie vlastne, živšie, hej. Príroda je skutočná, normálna, iná a my ako vytvarníci, my máme svoju fantáziu vlastne, my si tam dáme tie farby, tie tóny tam na tie obrazy a pestré farby, to je jednoducho, to je vo mne. Ja som sa neinšpiroval inými maliarmi, že, ktorí majú vlastne ako tie tóny tam farebné, hej, ktoré pôsobia na tých ako divákov, keď mám ako výstavy. No a som sa s tým narodil, je to vo mne, ja to tak cítim, ja to tak podám na ten sololid alebo plátno. Malujem môj rodný kraj, kde som žil v detve. To konkrétne táto chalúbka, to sú také, my teraz vlastne mám to vrité v pamäti. Kedysi, keď som bol ešte chlapec, také detsko, sotva 9-ročné, kde sme žili v drevenici. Toto je ako táto naša chalúbka. Tu boli ďalšie chatrče, ktoré za chvíľu namalujem, ďalší Romovia, to bola vlastne rómska osada. A tá osada sa volala vlastne Pastovník. To si pamätám z detstva, že vlastne pri našej chatrči v drevenom domčeku, kde som žil, hneď bolo strýko, Desider, otcov brat býval. Pri nás mal hneď domček. My sme taká ako veľká rodina boli a vlastne taká vzdialená rodina, blízka rodina a z toho sa tvorila vlastne tá osada. Väčšinou moja rodina tam žila. A sme sa chodili hrávať. Tu ešte taký kopec, ktorý za chvíľu namalujem. Tam sme chodili sa ako hrávať ako deti. Sme si šípy robili, terče a tak ako deti. Vlastne to detstvo ešte teraz, keď si spomeniem, vlastne sa mi vrie tak, ako keby to bolo včera. Ja som väčšinou krajinkár, hej, takže ja vlastne v tej krajinke dám energiu vlastne. Poezia sa k obrazné šťavu, hej. Môžem jednoznačne povedať, že krajinka, preto lebo ma priťahujú krajinky vlastne. To sú aj spomienky, viete, to je vlastne v tých obrazoch ja keď malujem a vlastne tú predstavu ja si vlastne urobím, ako že v detstve, keď som bol, vlastne, kde som všade chodil a to ako vrité mám pamäti. A tak ja to vlastne malujem a priťahuje ma príroda. Prírodu nesmierne mám rád, milujem prírodu a preto malujem krajinky. Čo sa týka čerpania ako inšpirácia, tak mám kameru a sadnem na bicykel proste a som schopný vlastne aj 80, 12, aj 15 km ísť do prírody. S ručakom, samozrejme tekutinu, si zoberiem jedlo aj na celý deň a vlastne takto natáčam na kameru a potom si to vlastne, doma si to pozriem, cez telku samozrejme, cez káble, synci káble, tam už vlastne si dám pauzu, zastane a malujem. Ja dokážem vlastne maľovať konkrétne veci, ktoré vidím, objekt, napríklad niekde idem na objekt nejaké dedinke som, nejaké tie uličky, zákutia a tak, hej, dokážem normálne odmaľovať. Mám fotografickú pamäť, vlastne tie spomienky vlastne také, že vlorí sa do minulosti 20-30 rokov dozadu, povedzme. Andriško, ty máš oné? Tiborko, není dobré. Je dobré, nebudeme sa tu hádať, skús. No, dobre. Tam máš číslo máš 09. No, pomaly. 0. 9, ďalej. 0. 0. 35. 35, ďalej. 99. 99, ty vole. Vlastne ma napadlo, že na Gemerského svetové stredisko v Rožňave som sa prihlásil ako amatérsky výtvarník. Prvú výstavu, to som mal v Rožňave, okresnú a ďalej by nepostúpil som. Tie práce neboli také ako teraz.
chvála Bohu, teraz o niečo, kúsok sú lepšie. No. Maloval som už inou technikou, jak som predtým. Peniaze boli, to bolo za doby totality. Takže lacné farby boli materiálne ako teraz, takže to je astronomická cena teraz pre mňa, lebo som ženatý, mám rodinku, o rodinku sa starám, takže moje práce vlastne postupovali vždycky, každý rok som mal okresné, krajské a celoslovenské, to už niekoľko rokov za sebou. Čestné uznanie niekoľko mám za sebou, diplomy, hodne proste ocenenie, takzvané meno už ako medzi amatérskými a výtvarníkmi mám. Niekedy malujem, keď mám na to, keď si pozháňam peňažky nejaké, sestra mi samozrejme tiež pomáha, manželka samozrejme ma podporuje tomto, sem tam nejaké korunky, na úver si zoberiem nejaké paperníctve, nejaké farby a samozrejme tak toto je všetko, to je veľké trápenie, by som povedal. Lebo múza ma nakopne, takzvané, hej, a ja chcem tvoriť a vlastne chybujúce farby dôležité, napríklad ja rád používam farby rumielkové, napríklad fialové, také, by som povedal, pomarančové farby, do pomarančová, ružové, krvovo-červené, proste tie výrazné farby, teplé farby. A koľko razy nemám farby, tak ich kombinujem, vlastne tú maľbu, tú tvorbu vlastne ako takú, hej. A maloval by som, až by som kričal, ako sa povie. No, takže to, niekedy stojím aj mesiac a nemalujem ani mesiac. Tak tu vidíte Silonské vrchy, Siulety. No a z tejto strany, tu je taká polná cesta, tá vedie, popri týchto stromách to nevidieť. Tam sme chodili ako takí šarvanci, takých 15-16 roční. No, tam bola ako medokyš, ako vyberala, tam vlastne taká stolička bola, hej. A tam sme chodili aj opekať a proste do tej prírody, áno. Môžeme čo aj povedať? Takže škoda, že fajčím samozrejme, lebo hovorí sa, že fajčenie škodí zdraviu, ale viete, to je sila zvyku a nemám vôľu prestať. A čo sa týka, tak teraz ako vidíte, tak pochudobne, také partizánske cigarety takzvané si šúla, no, ako chudobný človek. Moje práce sú už ako predaté, ako vzdal som sa autorského práva, predal som z peňaží, samozrejme som si zarobil, mám v Brne, Rómskom Brnenskom múzeu, potom mám v Martine Etnografickom múzeu svoje výtvarné práce, takže robíme, tu som Prešivci konkrétne mal v kultúrnom dome už asi 3-krát, tu kde žijem v Prešivci. Som spokojný vlastne, že môžem tie svoje výtvarné práce vlastne vystavovať si a proste robím radosť ľuďom a robím sebe, samozrejme, lebo ma to baví, to je môj koníček a môjim cieľom je venovať sa tomu samozrejme naďalej. To neexistuje, že by som ja to zakvačil na klinec, obrazne povedané, tak to nepadá do úvahy, ale no nechcem byť nejaký profesionál, samozrejme nikdy nebudem. Som amatérský výtvarník, takže to je ako, že ja vysoko nechcem rúbať, ako sa povie. No ale venovať sa proste tomu, vystavovať si svoje práce v rámci možností, hej, a pokiaľ vlastne som zdravý a mám ešte fantáziu a vládzem, takže naďalej sa chcem venovať výtvarnému umeniu. Toľko, moji milí Rómovia.